Hľadáte najlepšie miesto pre prácu opatrovateľa? V spoločnosti Athena neponúkame len prácu. Budujeme kariéru s výhodami, ktoré nikde inde nenájdete. Zistite, prečo si opatrovatelia na svoju profesionálnu cestu vyberajú práve nás. Jedným z hlavných dôvodov, prečo si opatrovatelia vyberajú Athenu, sú naše vynikajúce platy. Sú nielen vysoké, ale aj rastúce. Vďaka 3 zvýšeniam platov len v roku 2024 sa vaša tvrdá práca skutočne oplatí. Navyše, platy sa vyplácajú na 5. a 2-krát týždenne môžete čerpať aj zálohy. Práca počas Vianoc a Veľkej noci, nástup na obzvlášť ťažký prípad alebo nutnosť šoférovať počas práce sú náročné úlohy. Preto za ne v spoločnosti Athena dostávate príplatok. Všetko o pozícii sa dozviete ešte predtým, ako na ňu nastúpite. Vďaka našim neuveriteľne podrobným denným plánom budete mať k dispozícii rozvrh, podľa ktorého sa budete riadiť, čo vám výrazne uľahčí a zorganizuje prácu. Dostanete tiež kompletné informácie o pacientovi, ubytovaní a všetkých ďalších dôležitých aspektoch týkajúcich sa danej pozície. V spoločnosti Athena ponúkame najväčší výber pracovných ponúk, vďaka čomu si môžete nájsť perfektnú pozíciu. Množstvo našich ponúk neustále rastie a môžeme zamestnať aj opatrovateľov, ktorí majú len základné jazykové znalosti a obmedzené alebo žiadne skúsenosti. Náš systém nepretržitej podpory je ďalším dôvodom, prečo opatrovatelia uprednostňujú spoločnosť Athena. Od nášho špecializovaného oddelenia dopravy až po personál s non-stop službou všetko zvládneme. Vďaka tomu sa môžete plne sústrediť na svoje opatrovateľské povinnosti. Bezkonkurenčný systém odporúčaní spoločnosti Athena vás odmeňuje za to, že ste predstavili opatrovateľa alebo rodinu. Odmenu dostávate za každý mesiac, ktorý u nás zostanú, čo je prospešné a obohacujúce pre všetkých zúčastnených. Spravujeme všetky vaše dokumenty, od vypracovania vynikajúceho životopisu až po vybavenie potrebných dokumentov. Táto komplexná správa dokumentov vám zaručí, že môžete začať pracovať hladko a efektívne, bez akýchkoľvek administratívnych problémov. Samozrejme, toto všetko získate len za spoluprácu s nami. Nebudete nám musieť platiť žiadne poplatky za spracovanie ani provízie. So spoločnosťou Athena si nenájdete len prácu, ale budujete si kariéru s bezkonkurenčnou podporou a príležitosťami. Urobte ďalší krok vo svojej kariére opatrovateľa a pripojte sa ku komunite, ktorá si váži váš rast a podporuje ho.